Hello, zdraví vás Evex u ďalšieho videa. Dnešné video sa bude týkať pozvánky na server Crazy Show. So mnou je to majiteľ Xperia. Nazdar. A helper Parazit. What's up? No, what's up. Takže teraz momentálne sa nachádzame na spawnu. Vidíte, tu máte veľkú guľu. Tu je taká priekopa. My tak rádi s nej skáčeme v survivalu. Že Parazit? Až nás to bolí. No jo. Bungee jumping. No, takže Xperia nám porozpráva niečo o tomto serveru. Takže Xperia. Tento server bol som založený kedy? Včera? Nie, predvčerom a doslova sa už rozbehol. Hlavne v noci, si ho nechápem. Pomaličky tu dostávame PvP arenu všetko, takže lacné VIP výhody, upomínam. Pod videom budete mať našu web stránku, ktorá síce nie je taká, ako som si už predstavoval, no ale tak vždy lepšie ako nič, chápete, ne? Takže tu vidíte, tu môžete vidieť začaté, bude sa to dokončovať, ale podľa mňa to teraz vyzerá husto dosť. Bude to asi tak okolo, ešte nevieme. Takže na našej web stránke môžete vidieť admin team. Tu máme nejaké nedostávané sochy. Takže nedostávané sochy. A VIP. Ty si nahoře, hej. No, tu poď sem. Je tu aj VIP systém. Sú tu super admini. Nenadávame si tu samozrejme. Pravidlá máte tam na spawne. Takže na serveri je približne 20 slotov, či? 20 slotov. No, dobre. No a dostávame ešte aj mesto, ale tu na tejto ploche asi, ale tak príďte sa pripojiť, je to fakt hustý server. A že sme natočili skôr tú pozvánku a prišli by ste sa pripojiť, dostali by ste 20 diablokov, ale tak čo už, no. Takže asi tak, no. Tu môžete vidieť menšiu výstavku všetkých blokov a je tu aj admin shop, takže pluginy sú tu na aj factions, čo môžete vidieť, keď napíšem CC, mám pred menom ešte Evex. Takže tak, a ja sa s vami lúčim a lúči sa s vami Xperia Nazdar. a Parazit. A čus. Čus.